Daj mi nápovedu, že kde, tak pomôž mi tak, ako si mi povedal. V tejto oblasti, čo je tu, pod tým gaštanom, hľadaj na nejakom hrobe nápovedu. Na hrobe. Ďakujem. To je ono. Že? Je to ono? Je to ono? Tak sa pozri, či to je ono. Ako musíme mravce. Je to ono? Oci. Ja pôvodne vedú nápovedám, že? Ako je to nápoved bude? To je všetko prekvapenie. Je to odlet. No tak s tým sa musíš vyhrať. Nie, s ničím nepomôže, Mojko. Bubuška, poď k nám. Nepotrať si ten odkaz, dobre? Lebo to neprečítaš. Marinka, vráť to naspäť, to nie je naše, buď taká dobrá. A už ani šíranie nebudem pomáhať. Ide ti to, dobre? Klárka má nápovedu číslo 2. Marinka, vieš? Pri kríži Nechaj, počkaj. Marinka, ty čítaj tu. Pri kríži medzi sviečkami. Pri kríži medzi sviečkami. Dobre. Kam ideme? No, tak, ku krížu medzi sviečky. Tak poď. No, dobrá, ľudka. Ona mi pokrčila nápovedu. Nie, ona mi pokrčila obálku iba. Nápovedu máš tu. Dáme si to doma do rýchlo obalu. Do nejakej hrubej knihy, dobre? Áno, drahá. Kam ideme? Poď. Ja vám ukážem. Dobre. Tu jasne. Dobre, veď. Kadeľ chceš ísť? Chceme ísť do mesta. Tak, poďte za mnou. Dobre. Zvyčajne to tak býva.